Nazdar majstri, dneska tu mám akumulátorové nožnice na trávnik a živý plot za 25 eur. Chcel by som to skúsiť, že či to má vôbec zmysel. Je tam samozrejme návod, je tam lišta na živý plot a ešte je tu nástavec na strihanie trávnika. Tu je záber 12 cm, tu je záber necelých 19 cm. Ochrana lišta. Beznástrojová výmena. Tu je odistenie. Odblokovacie tlačidlo. A môžeme ísť na to. Batéria odblokovať. A stroj ide. Neviem, či tušne do 0,5 cm by to malo strihať konáre. Chcel by som vyskúšať listnatý živý plot. Mám tu nejaké tuje a tamto sú nejaké zostrihané tuje, ktoré treba trošku niekde ešte poopraviť. Vyskúšam listnatý živý plot. Pôvodne som to chcel len na také vlastne dodatočné strihy. Sú to mladé výhonky, takže to strihá dobre, no. Tieto mladé odrasty na tom živom plote, listnatom, to bere dobre, to sú ledva nejaké 2 mm, je to, ešte to není ako tuhé drevo, je to zelené, tu už to bude pomaly treba zobrať veľkými nožnicami. Chcel som to hlavne na vyčnevajúce nejaké konáriky a podobne, na taký čiastočné len doladenie. Tiež vyčnevajúce ihličnaté časti, kde je tvarovaná tuja, tak to by mohlo ísť dobre. Tuja, ktorá je tvarovaná, aj keď neskoro, ale no, predsa. Má zatiaľ len také drobné odrasty, že na takú kozmetické doladenie som hlavne chcel tento stroj. Tu je vidieť tie počiatočné konáre, ktoré rastú rýchlejšie, ktoré ešte, alebo do ktorého ešte nechcem ísť do nejakého veľkého strihu, tak na také drobné doladenie.
Aha. A tých pol centimetra to zvláda. Dočiahnem. Dobre. Náradia beznástrojová je dobre poťahnuto smerom hore, aby sa to tam trošku nepriečilo. Dobre. Treba otvoriť ten kryt. A toto je ten nástavec 12 cm záber na trávnik. Nástavec na trávnik. A funguje. Na záver, len takého rýchlo odskúšania. Čo k tomu povedať? Ono to strieha. Funkciu to plní. Trošku toto sa zahreje. Treba to mazať samozrejme. Nože vždycky očistiť, aby to dobre strihalo, aj keď to vyberieme počase z garáže. Na ten živý plot je maximálny prestrih 8 mm. Strihal som len také mladé, čo vlastne bolo ešte také zelené, tak na to mi to úplne postačuje, na to som to kupoval na také priebežné doľaďovanie, alebo po veľkom strihaní za niekoľko dní sa stane, že zo pár nejakých konárikov vyskočí a nemusím brať kvôli tomu nejaký veľký stroj, stačí mi niečo takéhoto malé. Váha bola, neviem, či 1400, kde to je, 1700 gramov by malo byť aj s príslušenstvom. A plus baterka, nie je to nejaké hrozne ťažké. Ako na také dodatočné dostrihávanie v pohode, doma niečo také maličké, na čo mu to stačí, tak za tých 25 eur je to asi dobrá voľba. Záruka by tam mala byť 3 roky, takže uvidíme, ako to bude so spoľahlivosťou. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video, kde nám aj technické parametre k tomuto stroju Parkside PAGS 20LI A1. To som ešte nespomenul, vlastne názov stroja, označenie. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.